húpať. Ty máte, ako sa nevedia húpať. Táto Zdenko ju musí odhúpávať. A Marcela ide ako sračka. Dívajte, dávam blízka, ako sračka. Táto ide tak vysoko, aby sa zdrbala. Aby spadla. Aby spadla, ide už vysoko ako tá pič. Marcela sa točí ako moja mama. Oni tam spadli. Marcela je urazená, už išla od toho preč. Uj, jej niečo tam padlo. To vieš komu ukáž, tvoji riti piči. No, Zdenko ide ako sráč, ako Marcela. A tá Simona ide pomaly ako môj slimák. Zdenko ide ako môj kár. Simona ide ako moje pomalé hovno. Smiešne ako moje ponožky. Ja viem. Odkopiem ten tablet. Môj sa vyššie rozúpem. No poď. Hej, došte taký bielý tablet, iba trošku je popraskaný na displeji, tak mi zavolajte na toto číslo 090 08 02 3340. Opakujem číslo 0908 02 3340. Zapíšte si to. Čaute. Už to je stačilo. Čaute.